8. Raz, 2, 3, 4, 5, poď, 6, dýcham, 7, švih, 8, 9, 10. Haló, postavím sa na začiatok. Aha, 5, 6, 7, trasem, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Dobre, Kika. Miška. Pšš. Áno. Dobre, Karin, malá, no, nízka. Súhlasím. Dobre, Karin, druhá. No, ja som ešte takto, ale som šla takto. Aha, dobre, tam sa Vicky. Vicky šla Víko, ten počuť, že nohy mám na Dobre, ešte niekto niečo, čo sme si nevšimli? Dobre. Tak druhý pokus bol ešte horší, dobre. Kam ideme? Idem, kráčam. Mila, Sofie, Veronika, Emka. Veľa šťastia, zdravia. Dobre, sadkám si. Zojka, není ťa vidno? Dobre, mám na vás pár otázok, ale to len tak akože random. Najskôr mi povedzte v rámci veľkých formácií, že najskôr zahlasujeme, aby to bolo nemoc výkrikov. Či si myslíte, že lepšie zatancuje podievku alebo defile? Kto si myslí, že defile lepšie zatancujete vy spolu? Ruku hore. Dobre. A podievku? A prečo? Dobre, prečo neveríme defile? To je pravda, verím, dobre. Že ktorá zostava sa umiestní najlepšie z vašich 5. Od sola po podievku. Môžete rozprávať. A z veľkých zostav? Tam nás bude menej, čo? Dobre. A kde si myslíte, že budete mať väčšiu konkurenciu? Podievka alebo defile? To bolo aj defile, ale väčšina asi podievka vyhrala, OK. Dobre. Čo by som sa vás ešte opýtala? Zabudla som, ešte som chcela jednu otázku. Čo sa vám tancuje lepšie? Podievka alebo defile? Dobre, tak ruku hore, kto je za defile? Aha, podievka je zvyšok teda, hej? Dobre.
A na akú, dobre, kde sa vám páči viacej kostým, na podievku či na defile? Súhlasím. Čapajdy naše krásne, ktoré ste ešte nemali, bude dobre. Takže tak, na akú súťaž sa tešíte najviac? Slovensko, Európa? Svet? Či kto podal svet? Dobre. Na akú seniorskú zostavu sa tešíte najviac? Všetky, alebo podiovka. A na kadetkovskú? Solo. Áno, áno. Aha, dobre. A kto sa teší najviac na prestávku? Dobre. Tak ideme na prestávku, krása. Počkať ešte, dám dole ten airtrax, láhnite ho dosi na zem a ešte za... Takto. Dám ho dole. A musíte sa dať vyššie, aby vás bolo vidno. Takto. Ideme hľadať Vicky z Eugy, lebo nám povedali, že ich máme nájsť a že kto nájde, počkaj, nie, kto hľadá, ten nájde. Takže hľadáme Eugy a Vicky, ale nevieme ich nájsť stále. Oni sa schovali? Asi, ja neviem. Na vecku budú isto. Dobrú chuť. Banán. Wow. Kvalita fantázia. Áno, ideme hľadať. Ideme. Hľadáme, ideme na poschodie, že či náhodou nebudú tam. Takže takto, lebo vyhľadali sme už veľa, ale stále tam nikto. Nejak si, že nevieme nájsť. Tu není? Patranie. Neúspešné. Ideme skúsiť druhé poschodie a uvidíme, že či to bude úspešnejšie. Ale neviem, kde by mohli byť. Emka, kde by mohli byť? Ja neviem, že už... Schovávačka. Vicky z Eugy sa nám schovali. Hľadáme. Áno, a musí to byť veľa. Budú v šatni? Tam sú. Čo sme mohli natočiť? Dobre. My si niekedy proste potme. Počkaj. To som ja. Dobre, pokračujeme v hľadaní. Nebudú schované v strácoch? Počkaj. Ale taká Vicky by sa sem zmeštila. Aj Eugy, ale... Nie sú tu. Niekde je proste... Niekde ide ozvena. Ani na dolných veckách. Ježiš, nie, nestráž. Nikto tu nie je. Není? Potrebujú pomoc. Ale stále sme ich že nenašli. Takže... Tak to si zo mňa nerob ani srandu. Tak to si zo mňa nerob ani srandu. Aj jedna, aj druhá. My sme natáčali TikToky na chlapčenských veckách. Dobre, prvá otázka, názor na zostavy Bona Senior. Aké? A tu domeškal. No, Sofia, jasné, dobre. Dobre, ďalšia otázka, názor na naše kadetky. Dobre, čo bolo ďalšie? Ešte niečo nás napadlo?
Nič už? Také, že šikovné, zlaté, chutné, malé, nič. Tak dám vám jednu otázku a to vám takto chcem, aby ste vy začali, že vyskúšam ja vás, koľko poznáte, som zvedavá sama, koľko mi vymenujete. Máme tam názor, že top 15 súborov, ale nebolo tam odkiaľ, čiže budeme rátať z celého sveta, takže ideme počítať. Počkať! Dobre, mimo nášho súboru, prosím, skúsime dať. Počkaj. Dobre, Nelly, Dream, počkať, postupne, to je 2, Dreams, 3. Lions, Belly, 4. 5. Ela, A-Team, 7. No. Diana, 9. Diana, Gita sme povedali. Nelly sme povedali, Gitu. Gita, 10, ak sme nepovedali, ešte 5. 11. 12. Nejaké Chorvátky nič, alebo tak? Chorvátky sú... Dobre, zo Slovenska 13. Sofie Lozorno 14. A ešte jedno. Aurora 15, krása. Keďže ja som troška iná škola, tieto nepopulárne názory ja moc nepoznám, neviem úplne o čom to je, takže to chcem vedieť od vás, nejaké vaše nepopulárne názory. Aspoň ja dostanem predstavu, že čo to vôbec je. To tam som dostala otázku, že tvoje nepopulárne názory. Čo to znamená? Kto vie? Akože názor, s ktorým sa ja nestotožňujem, alebo niečo také, alebo niečo... Neviem. Nikto nič? To nepozná? Tak nejaký, dobre, ja by som to asi pochopila tak, že tak nejaký názor, čo je všeobecne na hoci, čo ja neviem, napríklad, že úspechy neprídu, pokiaľ nebudete tvrdo makať, tak... Hej, že to je náš názor, s ktorým súhlasíme, tak to by bol populárny názor, tak opak je nepopulárny, čo bude, že s čím my nesúhlasíme s nejakým názorom, s ktorým sa nestotožňujeme. Nepatrí, podľa mňa. Dobre, kto je za to, že ananás nepatrí na pizzu, ruku hore? Ja sa hlásim tiež. Haló? Kto si myslí, že ananás nepatrí na pizzu, ruku hore? Dobre. Dobre, ruka dole. Dobre, to bol dobrý príklad. Ďalší, čo ešte? Nepatrí, či patrí? Ja som nepatrí, tak ruka hore. Dobre, to už sme hlasovali. Dobre, dole, super. Zamiešam na krupicu, zaprašam a nezamiešam. Nezamiešam. No keď už sa hádate, tak ja vám dám jedno. Idú prvé guličky alebo mlieko? Dobre. Joj. Posledná otázka, ale zamyslím sa predtým, ako poviem. No. Dobre, posledná otázka bola, že top 7 juniori, ktoré najviac makajú na tréningu. Zoomnem to na teba, na ten tvoj pohľad. Šokujúci. Dobre, to je číslo 1. Počkaj, tak aby si tam boli všetky. Eugy. 2, dobre. Lauri. Ninku ste povedali 4, ešte 3. 5. A to, čo bolo ale za tým, počúvam.
No a ešte jedna. Dobre. Ešte niekto? Ešte niekto? To sme povedali. Saška Buchárová. A tam už si... Blázinec. Čo sa tu hádam o jeden strapec? No deti. Toto. Idem na podiumku. Sme pripravené? Je tu jediné rozumné. Áno. Jediné. Však to... Čo sa tu ide diať? Nie! Počkajte. No dobré, už idem odtiaľ. Dobrý deň. Stretli sme sa tu, lebo dneska nám odišla za Pánom Bohom Apolom táto krásna dievčinka. Musíme sa pomodliť. Ja to pošlem to. Jaj, ty si tu? Áno. Ja to som videla. Dajme takto z hora, že si tu papáte. No, krásne ste. Unavené aspoň trocha? Dobre. To je za koľko ale? 30 minút. To není dlho. Takže zážitok. Ďakujem, chrúmečku si dám. Poďte robiť nadpis. No, Nebavím sa. dobre. Ďakujem, bude mi zle. Papám. Nie. Proti se, to striha. Robíme prekvapenie pre celý súbor, vytvárame plagáty na súťaž ako prekvapenie. Marfuška Sofinka, Marfuška Saška, Marfuška Klárka, Marfuška Tamara a Marfuška ja. Čo? Marfuška.
A Marfuška ľub. Nechajme. Kúpite s tými plagátmi, zoberte si túto máte. Kde je moje raja? Marfuška Karim. Sprav to do toho videa. Ja! Marfuška! Čau, Marfuška. Čau, Marfuška. Čau. Čaute, Marfušky. Čau. Ľudská Marfuška. Saška Marfuška. Sofia. Miška. Aj mňa ešte. Kajuška. Vicky Dubajčan. Sibírska. Ty Dubajčanka. Bacha na to, terorista. Takže máme tu medzinárodné správy. Našli sme tu pani z Dubaja a tam je teraz teror. Error. Pomoc. Error. Spadá kamera. Čo mám vypnúť? No. No, predstava toho, ako to má vyzerať. Ideme sa pozrieť na tú realitu, zakrývaš mi kamerku. Tak. Nie, dobre. Hej, ale dobre. No a realita sa kvôli. Náhodou. To môže byť, nie? Prečo to má byť dopredu? Lebo tam budeš na tú čapicu, aby bol dosť čapicu. Ale takto, keď to dám, podľa mňa. Takže ahoj, Klenka. Chceli ešte povedať, aká si pre nás Trenérka. a si pre nás strašne dôležitá. Moc ťa ľúbime. A všetky zostavy, čo pre nás robíš, sú našim darom. Áno. A vieme, že to všetko robíš z lásky. A sme moc radi, že sme sa zapojili do tejto mažoretkovskej rodiny s tebou a sme radi za každý tréning, ktorý s tebou môžeme stráviť. A za sústredenia, ktoré sú asi príliš pre teba náročné, ale my to vieme a budeme sa snažiť s tým nejak bojovať, aby sme boli trošku slušnejšie a dúfam, že sa to zlepší. Áno. A vás ťa ľúbime. Pa, pa. Dobre, takže momentálne máme juniorské sústredenia, chýba nám samozrejme ešte bohužiaľ tí členky, ktorí sú choré a ešte jedna veľmi dôležitá členka tiež, ktorá je na turnaji v Chorvátsku a je to naša Saška Janušková. Takže od nás z junioriek Jana! Dobrú. To mi ešte nedal high five. Ja som dala, ale nevadí. Tak. Dobrú. Mine. Ruka zlomená. A ja chcem. Dobre. Vicky, dala si mi high five? No vidíš. Máme všetko. Dobrú. Toto zoberiem ja. Všetko, tu je fľaška. Máme ich zobrať? Áno. Výmena.